Ak si bol na Costa del Sol a videl si iba Malagu, počúvaj, lebo robíš rovnakú chybu ako väčšina ľudí. Väčšina ľudí pristanú na letisku v Malage, pozrú si staré mesto, zjedia tapas a myslia si, že videli Costa del Sol. Ale Costa del Sol začína tam, kde Malaga končí. Puerto Banús, časť Marbei, kde Ferrari parkuje vedľa seba ako Škodovky na Slovensku, jachty za milióny, beach cluby, reštaurácie priamo pri mori. A toto nie je turistická pásca, ale iný svet. A od Malagy je to 50 minút autom. A potom je tu Soto Grande. Farebný prístav, kde sa zastavíš na kávu a nechceš odísť. Jeden z najluxusnejších golfových resortov v Európe, výhľad na Gibraltar. Ľudia sem chodia celý život a nikdy o ňom nepočuli. A to sme ešte nespomenuli Esteponu s kvetinovými uličkami, Nerchu s výhľadom z útesu, alebo Gibraltar. Áno, ten britský skalný ostrov, ktorý odtiaľto na výlet. Costa del Sol má 150 km pobrežia a Malaga je len začiatok. Každá tá oblasť má iný charakter, inú atmosféru a iní ľudia. A preto Slováci a Česi, ktorí tu momentálne žijú, tiež niekedy prišli na dovolenku a zostali tu žiť. Ak ťa zaujíma Costa del Sol a chceš vidieť priamo tieto miesta, ktoré som spomenul vo videu, sleduj tento profil a ukážem ti, aký tu je život.